Ahojte priatelia, vítam vás pri našej show Radosti z malovania. Dnes si nakreslíme našu krásnu školu z roku 1908. Budeme potrebovať na to tieto farby, ktoré uvidíte na vašej obrazovke. Poďme na to. Takže budem potrebovať túto žltú okrovku. Krásna to farba, mám ju veľmi rád. Tak. Malovanie vás musí robiť šťastný. Vymažte si myseľ, postavte sa pred plátno a namalujte, čo len chcete. Nezabúdajte na šitec, musíte ísť zľava doprava. Zľava doprava. Nie inak. Zľava doprava. Teraz prichádza moja najobľúbenejšia časť malovania. A to je, keď musím vybiť toho diabla von zo šteca. Nezabúdajte, neexistujú chyby, ale iba malé, šťastné nehody. Už len malá úprava.